Takže dúfam, že sa počas mojich kaderníckých úprav nezoseriem. Ahoj, ahoj, toto som ja a toto je Pali. A dneska tu máme druhý salón krásy, kde si ukážeme modné trendy v roku 2016 a tie tu budú určite aspoň ďalších 5 rokov. Dobre, ja som pro, ja som easy, som ready. GG. Pavel Olešňan, povedzte nám, aké si myslíte, že v dnešnej dobe sú účesy, ktoré naozaj že vládnu tomuto svetu? Rozhodne sú to účesy, ktoré kombinujú prvky pichľavej s vlnkami. Už to nie sú iba typické vlnky a vystrihané boky, už to kombinuje už sa tu dostávajú importy myšlienkové z Francúzska a z Nemecka, kde si ľudia dávajú pozor na to, ktorá strana picha a ktorá vlní. A kombinujú to do veľmi zaujímavých... Robia z toho veľmi zaujímavé formy, áno. Aha, ďakujem. Máme sa na čo tešiť, prepáč. Určite sa máme na čo tešiť a vy sa máte na čo tešiť. Chcel by som sa ešte opýtať poslednú otázku, ktorá je taká. Myslíte si, že tie dnešné účesy sú stále rovnako atraktívne pre ženy ako aj pred 100 rokmi? No dobre, takže prvá otázka, protiotázka, ktorú si musím položiť na vašu otázku, je tá, že kto je to žena v dnešnej dobe? Je to žena 14-ročná, 16-ročná, alebo je to žena 26-ročná, vyspelá, vyzretá, krásna? Ak ráta ženy do 18 rokov, tak možno sú áno tie typické účesy, vystrihané boky, ofinka, atraktívne. Ak už ráta ženu, akože ženu. Chápeme to, aj diváci to chápu. Tak si myslím, že nie, že tieto účesy sú iba zlé pochopenie a zlá interpretácia akejsi vetvy. Neviem, odkiaľ tento štýl prišiel. Je to katastrofa. Je to katastrofa. Povedzte ešte tak veľmi v krátkosti, na aký štýl účesov sa môžu diváci tešiť? No samozrejme na tie najnovšie, na tie najzaujímavejšie aj pre ženy. Deti nás nezaujímajú. Ja som za to, aby sa moda robila pre starších a nech ako sa deti učia. A deti mám proste, nechcem byť, poviem s prepáčením, ukradnuté sú mi, áno? S prepáčením, nechcem byť vulgárny. Jasné, chápeme. Dobre, nebudeme to ďalej zdržiavať. Samozrejme. Ako by naši českí susedia hovorili, pečlivé som mi vybral. Jo, taký jo. Nie, som trápny v češtine, prepáčte. Ale bude tam jeden import z Česka, takže máme sa na čo tešiť. Výborné. Rozhodne áno. Už teraz som v očakávaní. Ja som trochu nervózny, ale bude to fajn. Ja verím tomu, že áno. Ja tiež. Poďme na to. Ahoj. Dlho sme sa nevideli. Poďme rovno na to. Aký gel dneska budeme používať? Áno, máme tu dokonca 2 gely. Poprosím o značku a kvalitu. Kvalita Strong Easy Hair Hair, OK. To je kvalita Panthenol UV filter, veľmi dobrá kvalita. Ďalší Schwarzkopf, je to GOT 2B a je to GOT 2B. super, to zlepuje.
Super to zlepuje a presne A to kvalita potrebujeme. sa volá Styling Gel 4 vertikálne štýly. A Toto je prvý účes. Kaderník vám povie viacej. Tento účes je kombináciou, keďže Matúš má veľmi pichľavé vlasy, nedalo sa mu spraviť okinka hneď vpredu, musel som ho trochu účes zmeniť, tak aby vzadu mal samozrejme ulízanú stranu túto pichľavú a pichľavú ofinu. Účes sa volá Lisandra. Všetci viete kvôli čomu. Lisandra, krásne parožie vpredu, vôbec žiadny náznak nejakého homosexuálneho štýlu, ktorý si možno ukážeme neskôr, ktorý je vhodný. Takto by som sa nehambil výjsť von. Kedy si myslíš, že by tento účes mohol nabrať najväčšiu popularitu? A na Slovensku, lebo inak už akože v zahraničí funguje. Jasné, na Slovensku. Na Slovensku dal by som tomu ešte čas, vieš, akí sú Slováci. Všetko tu prichádza neskôr. Rok. 2. Rok a pol. Myslím, že to je dobrý odhad. Jasné. Dobrý odhad. Dobre. Tento účes je pre všetkých mužov, ktorí si nemôžu dovoliť kvôli dĺžke vlasov copík. Je to účes, ktorý by som nazval Anička alebo Annie. Niečo ako 2 copíky. Ulízaná ofina. Vôbec mi to nepripada Kleopatrovsky. Ja som si dával pozor. Máš dobré vlasy, Matúš. Máš dobré vlasy. Ďakujem. Z toho hľadiska, že tu vytvárajú unikátnu mozaiku špicov. A tie tiene sú dokonalé. Ten gelik trochu zaschne a s týmto účesom by som sa nehanbil ísť, ja neviem, ráno do obchodu. Je to rýchle, spravil som to, ako si videl. Jasné. Za 20 sekúnd, za pol minúty. Áno, účes je to veľmi rýchly. Ak k tomu môžem povedať niečo ja, tak hanbil by som sa s tým ísť aj spať sám doma. A ako hodnota tohto účesu je asi taká, že kaderník by mi musel ešte doživotne splácať každý mesiac 20 €, aby som sa cítil... Čo s tým chceš robiť? Tento účes je perfektný. Je perfektný pre každého, kto si myslí, že obyčajné účesy sú moc mainstream a toto je to, čo dnešné ženy žerú. Oni to chcú. Takéto 2 copiky, to ste sveger a vládnete ulici, pokiaľ na ulici není iný sveger. Ale s takýmto účesom naozaj nie je. Ak tam bude nejaký sveger podobný, lepší, ukáže vám účes, ktorý ho preští. A presne taký bude nasledujúci.
zdravím vás. Tento účes kombinuje prvky pichľavosti, rovnosti. Pozor, tam sú veľmi dôležité veci, že je tam jeden kvázi náhodný prvok, ktorý teraz, to je presne ten francúzska vec. Úplne náhodná dvihnutá stena, hej? Úplne náhodne to je. Nechceme, ďakujem. Mama, ruší toto sú profesionálne videá. Áno. Rád by som teraz si povedal v hlave, že to vystrihnem, ale prečo? Akože niekedy ma to dokáže riadne vytočiť. Mamky sú mamky, ja áno. sa to snažím niečo robiť. Nie, nechaj ich otvorené do Korán, nech tu počuje aj hudbu z rádia. Presne tak. Ruší vás? Aký dôležitý. Späť k téme. Takže skončili sme, aby si sa nestratil. Náhodná dvihnutá stena. Áno. To a ďalšia dôležitá vec. Nejakí takí fejkoví umelci robia trojzubec dohora. To je fake, to si zapamätajte. Pravý trojzubec, aby to nevyzeralo, že ste, ja neviem, Poseidonov prdele ihlica, hej, vidli. Musí smerovať dolu. Akože je to môj účes. Smeruje to k mojej pravej ľavej ruke a k srdcu. Som to ja. Áno? To je dôležité. Tento účes by som sa nehambil použiť napríklad keď zbieram, keď robím verejné prospešné práce, zbieram hovienka po psoch. Je veľmi taký univerzálny. Jasné. Ja si myslím, že je dobrý, áno, vyjadruje také tie skutočné hodnoty človeka, ktorý si stojí za svojím a... Presne tak. Ty si to pochopil úplne presne. Jasné, áno, ja sa aj tak v ňom cítim v tom účese totižto. Fakt sa cítim ako iný človek, s hodnotami. Nie, že by som vo svojom bežnom účese tie hodnoty nemal, ale teraz cítim vyššie hodnoty. To povie za všetko. Som rád, že sa ti páči. Áno. Kedy by mohol tento účes prísť do trendov? Toto je avantgarda z Francúzska. Neviem, skôr ako 2 roky nie. Ako 2. Jasné. Nedočkáme sa tak skoro. Asi nie. Poďme si teda ukázať posledný účes, ktorý by mal podľa mňa smerovať do takej elegantnosti, niečo, čo si môže človek doniesť na pracovný pohovor, alebo čím sa môže odprezentovať v robote pred kolegami, alebo pred vyššie postavenými ľuďmi. Presne niečo takéto mám naplánované. Ďakujem, ideme na to. Poďme na to. Toto je jednoducho Superman. Uhladená ofina. Prvky moderného, ulízaného špicu na čele. Pričom z hlavy ide kontra špic do vesmíru. Nechcem sa chváliť, ale toto dokáže málo kto. Je to niečo ako elitný účes medzi tými najlepšími. Nech príde akokoľvek, kto svegovo učesaný. S týmto účesom proste nie. Ty ho môžeš nabodnúť. Ty môžeš, to je symbol agresie, symbol alfa samcovskej. Áno. Si bojak. Si bojak a všetci sa ťa boja. OK. Chcem sa opýtať, aká je pravdepodobnosť, že s týmto účesom dostanem prácu, keď vôjdem na pracovný pohovor? Dovolím si povedať, že 99%. Každý vidí, že si silný, že si rozumný. Áno, toto sú prvky rozumnosti, toto prvky ezoteriky, smeruje to do vesmíru, takže každý vidí, že nie si len taký
ortodoxný alebo niečo, hento, toto. Ty proste vieš, čo chceš a ty to proste dosiahneš. A pritom si ľudský, toto sú známky ľudskosti. Veľmi dobré, áno. Tento sa mi naozaj páči. Myslím, že ho rovno idem vyskúšať do praxe. Áno. Dobrý. Áno, dobrý. Viete čo, ja som sa prišiel uchádzať o prácu ministra. Nič nehovorte. Ste prijatí. Ja vás chcem. A životopis a... Ne. Ja vás chcem. No, tak spolu sme sa teda pozreli na štvoricu účesov, ktoré k nám síce nedorazia hneď teraz, ale môžeme sa na ne už čoskoro tešiť, lebo to sa šupne rýchlo a nejaké doporučenie kúpiť si kvalitný gel určite. Ten got to be bol lepší ako bol. Jasne. Proste bol. Áno. A Lepší. A keďže sme si ku každému účesu aj niečo povedali, tak nejaké také záverečné zhrnutie. Ja neviem, či je vôbec treba. Dobre, ono je čas... Možno keby ste takto vyšli dneska von, tak by vás každý zhejtoval. Ale verte tomu, ja mám na to cit a Matúš vie, že to nie je len tak, keď mám ja na niečo cit a víziu, že to tak bude o pol roka, o rok a pol, 2. Vtedy budú každý chodiť takto a vtedy príde čas, kedy si vy pozriete ďalšie videjko o trendoch zo zahraničia, možno príde niečo nové z Anglicka, alebo uvidíme, necháme sa prekvapiť. áno. Ale buďte vždy o 2 roky dopredu. Presne tak. Buďte pohotoví. Buďte pohotoví a veľmi dôležito vyberajte účes pre ženy, do roboty a na zbieranie hovienok. Ahoj, ahoj. Majte sa.